My Slováci, na rozdiel od Čechov, preferujeme také jogurty, ktoré si môžeme rozmiešať sami. V Banovciach žili známe osobnosti, ako je Janko Jesenský, žili Štúrovci v nedalekej obci Uhrovec. Dnes si ľudia s našim mestom spájajú najmä banoveckú smotanovú natierku. Láska k nej pretrváva už 10 ročia. Dvere nášho podniku sa otvorili prvýkrát pred 70 rokmi. Mlieko sa zavážalo aj do regiónu Prievidza miestnym baníkom. Občas zažili aj prekvapenie, keď im namiesto smotany dorazilo maslo. Pokiaľ hľadáte skutočne tradičný slovenský výrobok, tak najtradičnejším je jednoznačne tvaroh. Vyrábame ho stále rovnakým spôsobom. Súčasťou našej histórie je tiež parenička. Dotiahla to tak ďaleko, že jej zatočený tvar nájdete aj na slovenských ľudových krojoch. Typický paronicový uzlík u nás neviažu žiadne stroje, ale 5 žien, ktoré za jeden deň zvládnu až 5 tón parenice. Syrové cesto vyrábame klasicky, ťahaním z mliečnej hrudky, obliatej horúcou vodou. Udíme ho na bukovom drievku. Preto naše korbáče, nite, oštiepky a parenice chutia ako kedysi na salaši. S Kauflandom spolupracujeme už takmer štvrtstoročie. Odkedy uviedol značku K z lásky k tradícii na trh, naše mliečne výrobky sú jej súčasťou. Takáto podpora je veľmi dôležitá aj pre miestnych farmárov, ktorí môžu počítať s veľkým odberateľom.